Ďaleko, preďaleko v krajine hlbokých lesov a kryštáľových jazier vládol mladý kráľ. Raz v zime sedela jeho krásna žena, mladá kráľovná, pri obloku a vyšívala. Vonku sa tichučko znášal k zemi biely sneh. Ako tak hľadela na tú krásu za oblokom, odrazu pichla sa ihlou do prsta. Na rám obloka, ktorý bol z čierneho ebenového dreva pokrytého vločkami bieleho snehu, dopadli 3 kvapky červenej krvi. Červené kvapky na snehu v čiernom ráme okna boli také krásne, že si kráľovná zaželala. Kiež by sa mi narodilo dieťa biele ako sneh, červené ako krv, s vláskami čiernymi ako ebenové drevo. Ako si želala, tak sa i stalo. Čoskoro sa jej narodilo dievčatko, ktoré malo pleť bielu ako sneh, pery červené ako krv a vlasy ako ebenové drevo. Nazvali ho Snehulienka. Kráľovná ale onedlho zomrela. O pár rokov sa kráľ po druhý raz oženil. Aj jeho druhá žena bola veľmi pekná, ale pyšná a zlá. Každé ráno sa pozerala do svojho zázračného zrkadla a spýtala sa. Zrkadielko, zrkadielko, povedže mi, ktorá zo žien je najkrajšia tu na zemi? A zrkadielko jej odpovedalo. Vy, kráľovná, to neviete? Vy ste najkrajšia na svete. Dlhé roky počúvala kráľovná tieto slová, ale raz na svoju otázku začula inú odpoveď. Vy, kráľovná, ste krásna, ale Snehulienka je ešte krajšia. Rozhnevaná kráľovná pozrela na nevlastnú dcéru a zistila, že Snehulienka dospela na dievčinu krásnu ako jasný deň. Závisť a nenávisť zahalila kráľovninu zlú myseľ. Dala si zavolať poľovníka a prikázala mu. Odvedieš Snehulienku do lesa, zabiješ ju a jej srdce mi prinesieš ako dôkaz, že si splnil môj rozkaz. Ak to neurobíš, budeš o hlavu kratší. Zhrozil sa poľovník krutosti rozkazu, ale raz nevedel, čo urobiť. Kráčal so Snehulienkou po lese, vytiahol nôž a rozhodol sa. Nezabije Snehulienku. Prezradí jej, čo prikázala kráľovná a poradí jej, aby ušla do lesa a nikdy viac sa do zámku nevracala. Z mŕtvej lane vyberie srdce a to donesie kráľovnej ako dôkaz. A tak sa i stalo. Zatiaľ Snehulienka blúdila po lese a na sklonku dňa, keď už slnko zapadalo, prišla k malému domčeku. Patril 7 trpaslíkom, ktorí každý deň pracovali v bani a až večer sa vracali domov. Smedná, hladná, unavená Snehulienka vošla do domčeka a čo vidí? Uprostred miestnosti stojí stolík. Okolo neho 7 stoličiek a na ňom 7 tanierikov, 7 lyžičiek, 7 pohárikov. Nevydržala a odjedla troška z každého tanierika, odpila z každého pohárika, pretože nechcela všetko vziať jednému. V susednej izbietke našla pri stene 7 postielok. Aké boli maličké. Aj do tej najväčšej z nich sa ledva zmestila. Ľahla si a od únavy zaspala. Onedlho sa vracali trpaslíci z práce. Otvorili dvere, posadali si okolo stola
a zbadali, že čosi nie je v poriadku. Kto sedel na mojej stoličke? Kto jedol z môjho tanierika? Kto odlomil z môjho chlebíka? Kto odhryzol z mojej mrkvičky? Kto jedol mojou lyžičkou? Kto odpil z môjho pohárika? Niekto tu bol. Keď sa poriadne poobzerali po domčeku, objavili Snehulienku. Jej, tá je krásna. Aká je nežná. A aká smutná. Kde sa tu vzala? Čo tu robí? Musíme sa jej opýtať. Do rána času dosť. Radšej ju nechajme poriadne sa vyspať. A tak i bolo. Na druhý deň Snehulienka vyrozprávala trpaslíkom svoj príbeh a im od žiaľu nad jej osudom padali z očí slzy ako hrachy. Keď sa trochu upokojili, navrhli Snehulienke, aby ostala u nich, starala sa o ich domček a varila im. Prešiel krátky čas a zlá kráľovná sa opäť spýtala svojho zrkadla. Zrkadielko, povedže mi, ktorá zo žien je najkrajšia tu na zemi? A zrkadielko odpovedalo. Vy, kráľovná, ste krásna, ale za hlbokými horami, v chalúbke so 7 trpaslíkmi, je Snehulienka ešte krajšia. Keď kráľovná pochopila, že poľovník ju oklamal a Snehulienka žije, jej myseľ opantala jediná myšlienka. Navždy zniesť Snehulienku zo sveta. Premýšľala a premýšľala, ako sa jej zbaviť, až sa napokon prezliekla za podomovú obchodníčku a vybrala sa k domčeku 7 trpaslíkov. Kúpte si stuštičky, kúpte si mašličky na svoje hlavičky, krásna šatôčka, krásne šnurovačky. Snehulienka vyšla pred domček, pohľad jej padol na peknú šnurovačku a preoblečená kráľovná sa hneď ponúkla, že jej ju vyskúša. Ale len čo si Snehulienka šnurovačku obliekla, zatiahla jej ju tak pevne, že nemohla dýchať a v mdlobách padla na zem. Tak, a už sa nepreberieš. Keď sa trpaslíci večer vracali domov a zbadali Snehulienku ležať pred dvermi, veľmi sa preľakli. Našťastie zbadali novú šnurovačku, uvoľnili jej ju a Snehulienka sa prebrala k životu. A tak, keď sa kráľovná na druhý deň spýtala svojho zrkadla, kto je najkrajší na zemi, dostalo sa jej odpovede. Vy, kráľovná, ste krásna, ale za hlbokými horami, v chalúbke so 7 trpaslíkmi, je Snehulienka ešte krajšia. Nebolo dňa ani noci, aby kráľovná nepremýšľala o tom, ako sa zbaviť Snehulienky. Napokon zobrala hrebeň, dala sa za mladú hubárku a poď ho, rovno k domčeku 7 trpaslíkov. A tam, len čo zbadala Snehulienku, ktorá práve vešala bielizeň, zvolala. Oj, či ty máš len krásne vlasy. Dovoľ mi, nech ti ich učešem. Ale len čo sa Snehulienkyných vlasov dotkla, zabodla jej hrot hrebeňa do hlavy tak prudko, že Snehulienka padla na zem ako mŕtva. O chvíľu trpaslíci prišli domov a opäť videli Snehulienku na zemi. Pozorne ju poprezerali a našli v hlave zastoknutý hrebeň. Len čo ho vytiahli, Snehulienka sa prebrala a porozprávala im, čo sa stalo. Už 2 razy ťa kto si takmer pripravil o život. Veru. To nebude nik iný ako zlá kráľovná. Radšej do domčeka nikoho nepúšťaj a od nikoho nič neber. Dobre, Snehulienka.
Lenže keď sa kráľovna po svojej otázke, kto je najkrajší na svete, od zrkadielka dozvedela, že Snehulienka ešte žije, vymyslela diabolskú lesť. Vybrala prekrásne jablko, z polovice žlté, z polovice červené, červenú časť napustila jedom a položila jablko na samý vrch koša s ovocím. Potom sa prezliekla za predavačku jablk, zobrala kôž na chrbát a pobrala sa za Snehulienkou. Kúpte si jablká, kúpte krásne, zdravé, červené. Kúp si, dievčička, jablčka. Len sa pozri, aké sú krásne. Ja nemôžem. Nemôžeš? Nekúpíš? To nič. Tak si aspoň jedno zober. Len tak, na zahryznutie. Nie, od nikoho nesmiem nič prijať. A čo? Vari sa bojíš, že sa otráviš. Pozri, rozdelím ho na 2 polovice, jednu zjem a druhú, krajšiu, červenšiu, dostaneš ty. No neboj sa, vezmi si. V ten večer zrkadlo konečne na kráľovninu otázku odpovedalo: Vy, kráľovná, veď viete, ste najkrajšia na svete. Pozrite sa, Snehulienka leží zasa na tráve pred domčekom. Snehulienka, Snehulienka, čo sa ti stalo? Je mŕtva? Musíme jej dáko pomôcť. Musíme ju prezrieť. Nesmie zomrieť. Preniesme ju do domčeka. Ale márne sa snažili, márne pomáhali. Snehulienka sa neprebrala. 3 dni a 3 noci trpaslíci plakali a potom zhotovili prekrásnu truhlu zo skla, zlatými písmenami na ňu napísali: Snehulienka, kráľovská dcéra. Uložili do nej Snehulienku a rozhodli sa ju vyniesť na kopec. Vraveli si, že sa na ňu môžu aspoň dívať zo všetkých strán. Truhlu si vyložili na plecia a pobrali sa ku kopcu. Keď tu zrazu... Stojme, Sivko! Kam to idete? Koho to nesiete, trpaslíci? Dobrý deň vám. Pozri sa sám. A môžem? Pravda, že... Bože, tá je krásna. No, Ako som mohol doteraz žiť bez pohľadu na túto krásu? je krásna, ale mŕtva. Práve ju ideme pochovať. Pochovať? Nikdy. Darujte mi ju, prosím. Ale trpaslíci, že ani za svet. Takto sa aspoň občas môžu ísť na ňu na kopec pozrieť, pobudnúť s ňou, potešiť svoje srdce i oči, ale keby bola preč? Nie, oni si Snehulienku nedajú. Až keď im princ prislúbil, že za ňou môžu kedykoľvek prísť a že ju sami môžu do zámku odniesť, aby videli, kam truhlu s ňou uloží, keď tak poprosil, až mu slzy na sklenené veko padali, zľutovali sa trpaslíci nad ním a pohli sa s truhlou smerom k zámku susedného kráľovstva. Ako tak idú, odrazu sa najmenšiemu trpaslíkovi zvrtla nôžka. Joj! A bác! Truhla padla na zem a Snehulienke pri tom náraze vypadol z hrdla ten osudný kúsok otráveného jablka. Kde som? Pri mne, láska moja. Zašepkal princ a kľakol si pred ňou. A pretože i on sa jej zapáčil, onedlho začali na zámku susedného kráľovstva chystať svadbu. Pozvali na ňu 7 trpaslíkov, ale i zlú kráľovnú. Kráľovná rada chodila ukazovať svoju krásu na všetky možné bály a návštevy, preto sa rýchlo obliekla do najkrajších šiat a pred odchodom sa opýtala. Zrkadielko, zrkadielko, povedže mi, ktorá zo žien je najkrajšia tu na zemi?
A zrkadielko jej odpovedalo. Vy, kráľovná, ste krásna, ale mladá nevesta Snehulienka je ešte krajšia. Nie, nie, nie! Ty hnusné zrkadlo! Zlo býva vždy potrestané, ale kráľovná sa potrestala sama. Od zlosti a nenávisti jej puklo srdce. A Snehulienka s princom? Šťastne spolu žijú a často pozývajú na návštevu Snehulienkinho otca, starého kráľa, i trpaslíkov. A to je všetko, milé deti. Nedaleko na kopčeku koza stála, na chvostíku zvonec mala a keď zazvonil zvonec rozprávke, bol koniec. Dobrú nôcku, detičky.